cesta Bibliou nás aj dnes vedie ďalej do ďalšieho oddielu, ktorý nachádzame v knihách kráľov. Konkrétne už, ako sme minulýkrát, sme skončili vlastne s prvou knihou kráľov a dnes pokračujeme vlastne ďalej, kde nachádzame ďalšie príbehy o vzácnych mužoch. Dnes by som chcel, aby sme vlastne nie tak, ako meno knihy hovorí, že kniha kráľov, ale chcel by som, aby sme sa sústredili vlastne na druhého z týchto veľkých prorokov. O Eliášovi sme si už hovorili a mohli sme vidieť vlastne, ako veľké dielo Pán Boh cez neho urobil. A chcel by som, aby sme sa dnes pozreli na toho druhého veľkého Božieho muža, na Elizea. Elizeus vlastne bol, ako by sme to mohli povedať, že aj Eliášov učeň, jeho zástupca. On pokračoval vlastne v tej službe, kde Eliáš skončil, aj keď častokrát nie s právom ostáva v tieni Eliášovej. O Eliášovi všetci vedia a Eliáš hlavne ten príbeh na vrchu Karmel, kde vlastne privolal oheň z neba na svedectvo celému zástupu, ktorý tam bol zhromaždený. To je to, čo by sme mohli povedať, že ľudia poznajú a mnohí ľudia dokonca aj, ktorí nie sú v cirkvi, ten príbeh poznajú tým, že aj dodnes Eliáš má príjmenie, aspoň v našom národe, gromovník. A vždy oheň bol s ním spojený a také niečo spektakulárne, niečo také veľké. Ale o Elizeovi nachádzame ďalšie príbehy, ktoré sú veľmi zvláštne. A ja by som mohol povedať až aj vzácnejšie z jednej strane od toho, čo čítame o Eliášovi. Nechcem samozrejme porovnávať, lebo Pán Boh si aj Eliáša a Elizea použil za konanie veľkých vecí, ale pri Elizeovi nachádzame, že on vlastne pri odchode Eliáša, keď bol vzatý do neba, tak on si žiadal dvojnásobok ducha, ktorý spočíval na Eliášovi. A čítame, že mu tá žiadosť, tá túžba mu bola naplnená. To znamená, že aj už z toho len môžeme očakávať, že Pán Boh konal väčšie veci cez ňo, alebo aspoň, že viac tých udalostí je nám zapísané. Skutočnosť je ale taká, že ak by sme počítali príbehy, ak by sme počítali rôzne situácie, v ktorých sa aj Eliáš, aj Elizeus našli, tak o Elizeovi máme napísané oveľa viacej ako o Eliášovi. Elizeus znamená bol prorok, ktorý pokračoval Eliášovu službou na severe Izraela. Prečo je to dôležité, že by sme si uvedomili? Že Severné kráľovstvo Izrael, ako sme to už aj doteraz videli, malo všetkých kráľov, za ktorých je napísaná jedna istá veta. A robili to, čo sa Hospodinovi nepáčilo. Ale pokračovali v hriechoch, ktoré stanovil Jarobeam Nebatosim. Táto formulka, táto veta je napísaná o každom jednom z 20 kráľov, ktorí vládli v Izraeli, v Severnom kráľovstve. 20 mužov sa vystriedalo, o každom jednom je napísaná tá istá veta. To znamená, že ľudia, ktorí mali autoritu, ktorí mali moc, zlyhali v tom, že by sa utiekali k Hospodinovi, ale preto Pán Boh vzbudil mnohých prorokov, alebo aspoň takých prorokov ako Eliáš a Elizeus, že by aspoň ľudia cez nich mohli počuť Hospodinovi. A to, čo tiež vidíme, čo aj mnohí, ktorí skúmajú starý zákon, sa zhodujú,
že oni vlastne je pravdepodobne, že založili aj prorockú školu. Lebo tam čítame o mnohých prorockých učeníkoch. Kde sa vzali tí učeníci? No, nazdávame sa, alebo vlastne nie je to jasne napísané v písme, ale zdá sa, že tým, že aj bývali spolu s Elizeom, tak nachádzame v tomto oddieli, ktorý máme pred sebou. Zdá sa, že Eliáš najprv a potom aj Elizeus vlastne vyučovali týchto ľudí, ako aby počúvali Boží hlas. Niečo ako predchodca teologických škôl, alebo predchodca škôl, ktoré neskôr boli, v ktorej sa neskorší farizei v Izraeli vyučovali. Takže Elizeus spolu s Eliášom sú preto takí významní, lebo nestačilo im sa pozerať na tú situáciu, ktorá bola v Izraeli, ktorá bola neznesiteľne ťažká. A zdalo sa, že vlastne s každým ďalším kráľom sa tá situácia zhoršovala, lebo nikto z týchto kráľov sa nezastavil a povedal, že posuňme sa trošku späť, obraťme sa, pozrime sa, naši otcovia predtým, než sa rozdelili, komu slúžili. Ale oni, ako keby to predtým neexistovalo, ale uctievali zlaté teľatá, uctievali Bála, uctievali okolité božstva, okolitých národov. A to je to, čo krok po krok, rok za rokom, izraelské kráľovstvo priviedlo do zničenia. Ale predsa len cez Eliáša aj cez Elizea Pán Boh zachránil mnohých ľudí. A oni boli veľkým svetlom pre ľudí v tejto dobe. A to vlastne čítame, je to ako také, taký oddych, by sme až mohli to nazvať, príbehy o Eliášovi aj o Elizeovi, ako taký príbeh uprostred neúspešných kráľov. Máme prorokov, ktorí poslúchali Boží hlas, ktorí išli dopredu a ktorí sa nedali zastaviť, aj keď im hrozila smrť. Pri Elizeovi nachádzame veľa zázrakov, ktoré sa odhrali, alebo takých zaujímavých situácií, ktoré sa odohrali. Je tam ich, myslím si, že nejakých okolo 15 príbehov, ktoré nachádzame o Elizeovi. A uvidíme, že aspoň aby sme všetky spomenuli, aby sme mohli vidieť vlastne, že čo Pán Boh aj v tejto dobe cez Elizea konal. Potom, čo Elizeus bol svedkom toho, že Eliáš bol vzatý do neba, čítame, že sa našiel v jednom meste, kde vlastne ľudia sa mu obrátili s týmito slovami. Že ako čo vidíš, toto mesto je dobré na bývanie, ale voda je zamorená a kraj trpí potmy. Proste mesto, do ktorého prišiel, boli ľudia, ktorí sa obrátili jemu na pomoc. A on povedal, že by mu doniesli jednu misu, v ktorej bola soľ, a tú soľ potom vysypal do tej vody a zrazu tá voda sa stala uzdravená. A je tam aj taká poznámka, že táto voda je až dodnes uzdravená podľa toho, ako podľa tých slov, ktoré vyriekol Elizeus. Aspoň teda po ten deň, kedy tieto slova boli napísané. Toto bol akýsi taký prvý zázrak, ktorý Elizeus urobil, že urobil voda, že by nebola už viacej otravná, že by spôsobovala potraty v tom meste, ale uzdravil. Ale potom nachádzame ďalší príbeh, ktorý nám môže vzbudiť dosť taký nepríjemný pocit. Tuto vidíme Elizea, ktorý vlastne spôsobil, že by ľudský život bol zachránený,
Ale čítame, že ako išiel ďalej, nadišiel na nejaké deti, ktoré sa mu vysmievali, že bol plešatý. Že nemal vlasy. A deti sa mu vysmievali, tak čítame, že on urobil niečo, čo by sme nečakali, že preklial tieto deti a že vyšli z hory dve medvedice, ktoré 42 chlapcov z tých, ktorí sa mu vysmievali, roztrhali. A teraz toto si postavíme, môžeme postaviť otázku, čom bol problém. Však povieme, deti sú deti. To je, deti sú, možno sa trošku zabávali a ten žart sa trošku vymkol kontrole. Či musel na tento spôsob takto urobiť, či sa to muselo na takto spôsob vyriešiť, nebolo nejaký iná možnosť. A začal som sa zamýšľať vlastne nad týmto oddielom a potom som si uvedomil jednu veľmi dôležitú vec. Že vlastne kto bol Elizeus? Elizeus bol Boží muž. To je niekoľko miest tam napísané, aj, že ho ľudia tak aj oslovovali. Boží muž. A vlastne pomenovanie Boží muž v Biblii nie je pre každého človeka, aj keď patrili do izraelského národa, teda do Božieho ľudu. Boží muž boli nazvaní tí, ktorí majú zvláštnu službu poverenú od Boha. Aby sme to preniesli do dnešného nejakého slovníka, Božím mužom bol nazvaný každý ten, ktorý je Boží zamestnanec. Predstavme si jeden podobný obraz. Keby sme mali nejakého vojáka alebo nejakého policajta pred sebou a keby sme my, kým je on oblečený vo svojej uniforme, keby sme my zaútočili na toho človeka, viete, čo by sa stalo? Stalo by sa vlastne to tak, že ten trest, ktorý by prišiel, by sa zväčšil, pretože my, keď sme zaútočili na človeka, ktorý je v uniforme, sme zaútočili na štát. Pretože ten muž, keď nosí uniformu, či už policajta alebo vojáka, on je zástupca, poverenec, zamestnanec, akokoľvek by sme to chceli povedať, štátu. On je priamo zástupca štátu na tom mieste, kde my bývame. A my keď zaútočíme na toho človeka, ten trest, ktorý môžeme dostať za to, bude oveľa väčší, ako keby sme zaútočili na obyčajného človeka. Prečo je to tak? Lebo je to v istom zmysle akoby útok, vojenský útok na štát. No, viem, že sa to nedá až celkom s týmto porovnať, ale mne to pomohlo si uvedomiť, že vlastne Elizeus, ktorý bol zástupca Boha na tejto zemi, tieto deti, keď sa vysmievali Elizeovi, keď útočili na ňo, tak vlastne vysmievali sa Bohu. Vysmievali sa všetkému tomu, za čím Elizeus stál. A ja si veľmi ľahko viem predstaviť, že to neboli len slova, že sa nevysmievali len slovami, ale že tam lietali aj kamene, alebo aspoň len nejaké halúzy, alebo proste neviem čo. Poznáme deti, aké sú. A obzvlášť, keď máme krajinu, ktorá je taká skazená, že nikto na Hospodina nedbá, a dokonca ešte vlastne nielenže na Hospodina nedba, ale o kráľoch vtedajších zistujeme, že vlastne sa snažili zabiť Hospodinových prorokoch. A tie deti, ktoré od maličkých vôch vyrastali v takej spoločnosti, čo druhé sa môžu naučiť okrem toho, poďme aj my zabiť toho Hospodinovho proroka. Jeho miesto tu nie je, pretože my uctievame Bála. Pretože my uctievame bohov, ktorí nie sú Hospodin. My takých nechceme mať medzi sebou. Tu vlastne ani nie je napísané, že
že Elizeus bol ten, ktorý privolal tieto medvedice, že by roztrhali chlapcov, ale že to, to jasne z tohto je, že on jednoducho preklial tie deti v tom zmysle, že on privolal Božie prekliatie na nich, pretože sa vysmievajú Bohu, pretože sa vysmievajú jemu, a to je ako keby sa vysmievali Bohu. Keď niekto sa začne vysmievať, povedzme, že nášmu dieťaťu, to boli aj rodiča. Pretože samozrejme sú aj nejaké malé žarty, cez ktoré vieme prejsť, ale sú mnohé žarty a dnes už by som tak povedal, že deti postali také kreatívne, že tak vedia urážať ako asi nikdy doteraz. Že aj dospelý človek môže bez textu ostať to, čo, to na aký spôsob sa to dieťa vyjadrí. A čo my máme povedať? Ah, deti. Trošku sa zasmejeme a ideme ďalej. Zabolí nás to síce, ale ideme ďalej. Nie, to vôbec nie je reakcia, ktorú... Lebo ak takému dieťaťu dovolíme v takom malom veku, že by na tento spôsob si aby neúctilo ľudí okolo seba, ono keď príde do dospelosti, nevieme si ani predstaviť, čo z toho človeka bude. Vlastné deti v tom potrebujeme viesť, karhať alebo aj disciplinovať pre každé špatné slovo, ktoré z ich úst vyjde. Ale samozrejme, že by z ich úst nechádzalo, alebo že by sme očakávali, že z ich úst nevyjde ani jedno zosmešňujúce slovo, alebo ani jedno škaredé slovo, prvo z našich úst nesmie vychádzať ani jedno také slovo. Prvo my musíme byť príkladom pre tých ľudí, ktorí sú okolo nás, aby z našich úst nikdy nevyšlo slovo posmešné alebo slovo rúhajúce. Tieto deti, ktoré aj Biblia nazvala, že zlé deti, boli deti, ktoré sa vysmievali priamo Bohu. Vysmievali sa Elizeovi, tomuto prorokovi, pretože považovali, že jednoducho ich rodičia majú pravdu a že Elizeus nemá čo robiť v ich krajine. On nebol jediný prorok, lebo spomínajú sa tu mnohí ďalší proroci, alebo aspoň prorockí učeníci, ale vždy vtedy, keď sa nachádzame v nejakej menšine, tak sa cítime ohrození. Vtedy potrebujeme si uvedomiť, že vlastne, ako aj Elizeus, že tak ako aj Boh bol na jeho strane, že Boh je aj na našej strane, že by aj nás zachránil pred zlými rečami a pred aj možno niečím viacej. Ďalej, ako ten čas prechádzal pri Elizeovi vlastne nenachádzame ani napísané, že koľko času prešlo, ako dlho on bol vo svojej službe. Len pri jednom kráľovi zisťujeme, že vlastne s ktorým kráľom podľa mena mal dočinenie pred svojou smrťou, ale takto nezisťujeme ani, ktoré to bolo obdobie, ale čítame, že zase prišlo také ťažké obdobie a že jeden z jeho prorockých učeníkov zomrel a tak jeho manželka, táto vdova, prišla za Elizeom a proste prišla v zúfalom stave, lebo povedala, ja už nemám viacej vo svojom dome, nemáme čo jesť. Prišli sme do toho bodu, že jednoducho už nevieme, čo máme robiť. A on sa ju pýtal takú zvláštnu otázku, a čo máte v dome z jedla? Ona povedala, že jedine, čo máme, tak to je len jednu nádobu s olejom. Zdá sa, že nič iné okrem toho oleja nemali.
tak jej Elizeus poradil následovne. Povedal jej, že by od všetkých svojich susedov si požičala nádoby s olejom, čo je viacej možné, teda prázdne nádoby, a že by ich začala plniť. Že by tú nádobu, ktorú mala, že by s tou začala lievať do tých všetkých nádob. A povedal jej, že Pán Boh vás v tom zachráni, že vám rozmnoží ten olej, ale potom môžeš urobiť to, že všetok ten olej predáš a tie peniaze si môžeš vziať a použiť na to, že by si však aj sa postarala o svojich synov. A tak sa naozaj aj stalo, že tá nádoba, ktorú mali s olejom, sa nevypráznila, kýmkoľvek nenaplnili všetky tie nádoby, ktoré si vypožičali, že Pán Boh učinil zázrak aj v tejto domácnosti, a až vtedy, keď naplnili sa všetky nádoby, vtedy už čítame, že prestal ten olej tiecť. A tak oni predali a vyrovnali si tie dlhy, ktoré mali, a mohli zo zvyšných peňazí ďalej žiť. Tuto vidíme veľmi zase takú zvláštnu vec. Pri Eliášovi vidíme, že on sa väčšinu svojho času mal dočinenie s kráľom. S kráľom Achábom a s kráľovnou Jezábel. Zdá sa, že on cielil na vysoko. To som si aspoň ja tak všimol, že prečo je mne Elizeus ako prorok bližší. Že Eliáš išiel a hádal sa s Jezábel alebo s Achábom. A na druhej strane Elizea vidíme, že on išiel, alebo vlastne ľudia prichádzali k nemu jednotlivci a on im pomáhal na celkom také jednoduché spôsoby, a predsa na také spôsoby, že proste bez slova ostávame. Samozrejme, nie Elizeus spôsobil tie zázraky, však to bol Boh, ktorý učinil zázraky, ale Elizeus vlastne dovolil Bohu, že by cez neho hovoril, a že by cez neho vlastne urobil, priniesol radosť do týchto domácností, že by priniesol pokoj, tak ako aj v živote tejto vdovy. Alebo zase ďalšia situácia, nachádzame, že v meste Šunem mal jednu rodinu, ku ktorej často prichádzal, kedykoľvek prechádzal, že tam aj prenocoval. Vždy bol pohostený, uhostený v tejto domácnosti. A bola to bohatšia rodina, tak sa rozhodli, že mu pripravia jednu izbu, v ktorej vlastne bude môcť aj dlhšie bývať, že proste, že mu to bude dom mimo vlastného domova. A tak vlastne aj urobili, že pripravili mu na poschodí malú izbietku, v ktorej mohol mať svoj pokoj, aj spolu so svojimi učeníkmi, keď tam prichádzali, za čo on im bol vďačný. A jednou príležitosťou, keď tam bol so svojím sluhom Gecházom, tak sa rozprávali medzi sebou, ale čo by sme mohli my urobiť pre túto rodinu, že by sme sa im odvďačili. Tak Gechazi mu to tak povedal, že no pozri, tento manželský pár, ktorí boli takí pohostinní ku nám, oni nemajú deti. A ten muž je už v staršom veku a nikdy nedostali dieťa. Možno to je niečo, čo by si priali, že by si vyprosil od Boha, že by im dal dieťa. Čítame, že zavolal si túto manželku a zvestoval im túto správu, že do roka budete mať dieťa. Ona to najprv pochopila ako žart alebo ako provokáciu, ale nevysmievaj sa mi. Prečo si robíš žart zo mňa? Ale uverili tým slovom, až keď naozaj dostali toto dieťa a mohli Pánovi za to ďakovať. Ale a keď už prešlo niekoľko rokov, čítame, že raz odišiel tento chlapec so svojím otcom do poľa a že tam zrazu začala hlava bolieť,
tak ho odviedli matke domov, ale žiaľ, dieťa zomrelo. Táto žena nič nikomu nepovedala, vzala si osla a odišla priamo za Elizeom. A ona jedine čo, keď prišla za Elizeom, jedine to, čo sa pýtala, ona ho objala za nohy a pýtala sa, či som si ja žiadala syna, že by si mi dal. Len to nachádzame, že je napísané, chcela tým povedať, že prečo si mi vôbec dal syna, keď že som mohla prežiť takú veľkú radosť a že mi teraz Pán Boh zobral toho syna. Žiadala som si, že by si mi dal syna. Za tými slovami proste bola taká bolesť. A Elizeus vedel prepoznať, že naozaj táto situácia potrebuje Boží zásah, potrebuje Božie konanie. A tak čítame, že najprv poslal svojho služobníka, že by odišiel a že by sa s palicou dotkol tohto chlapca, ale nič sa nestalo. Tak sa vrátil späť Gechazi, tak odišiel potom Elizeus do tejto domácnosti a čítame, že taký nevšedný spôsob, že vlastne si ľahol na toho chlapca, vystrel jeho ruky a že svojím telom ho zohrial. A modlil sa a nakoniec Pán Boh dal, vrátil život do tohto chlapca. Toto znamená, že nachádzame ďalší príbeh o tom, ako Pán Boh si použil tentokrát Elizea, že by vrátil ľudský život na svedectvo nielen tejto rodine, ale na svedectvo aj celému tomu mestu. Lebo toto určite nebolo niečo, čo sa dalo len tak zakryť. V Kovačici sa veci, sa správy rozchýria veľmi rýchlo, ale všetky mestá a dediny v tejto dobe boli maličké. Možno desatina z dnešnej Kovačice, no to za pár hodín aj bez telefónov správa môže obehnúť, čo sa stalo. Bolo to ďalšia príležitosť, ďalšia možnosť pre Elizea, že by zvestoval, kto je Boh a že nie Bál je Boh, ale že Hospodin, Boh Abraháma, Izáka a Jákoba, Boh, ktorý vyslobodil ich predkov z egyptského otroctva, ktorý ich previedol cez púšť a ktorý ich priviedol do zasľúbenej krajiny, že On je živý a jediný Boh. Nenachádzame žiadne vlastne záznamy o tom, či boli ľudia, ktorí uverili, či boli ľudia, ktorí pochybovali, alebo ktorí možno dokonca chceli aj vyhnať túto rodinu z mesta, že by nešírili klamstva, to, čo by oni povedali, že sú klamstva však. Ale to, čo vieme, že životy tejto rodiny boli navždy zmenené. Pretože Pán Boh tak silne zapôsobil v tejto rodine, že vlastne vzkriesil tohto chlapca. A bol to, aspoň mne to tak pripomenul, ako dvojnásobný dar, ktorá táto rodina dostala. Najprv vtedy, keď sa im narodil a že teraz znovu ožil tento chlapec, to je ako keby naozaj dvojnásobný dar od Pána dostali. Elizeus, čítame, že ďalej pokračoval v svojich cestách a prišiel do Gilgalu, kde vlastne boli ďalší jeho prorockí učeníci
A chystali tam jesť, do veľkého hrnca chystali jesť a zdá sa, že niekto nerozmýšľal, alebo proste čo sa stalo, že našli nejaké jedovaté tráve, ktoré dali do, alebo nejaké jedovaté plody, ktoré položili a z toho vlastne urobili polievku. Je to napísané, že niekto, kto sa nevyznal. Keď to ochutnali, už keď prišlo k tomu, že by začali jesť, zrazu niekto si uvedomil, že to sa nedá jesť. Že je v tom otrava. A tak znovu prosili Elizea, že by urobil niečo. A čítame, že on všetko, čo urobil, je, že vysypal múku do hrnca a zrazu z toho bolo znovu chutné jedlo. A ďalší podobný prípad nachádzame, že v tej krajine bol hlad, čítame. A zrazu prišli za Elizeom jedni ľudia, ktorí priniesli 20 bochníkov chleba, aj zrno vo vreci, ktoré potom si oni mohli upiecť. Ale problém bol, že tam bolo 100 ľudí. Znamená, že Elizeus tam bol s ďalšími svojimi učeníkmi, pravdepodobne aj každý so svojou rodinou. Takže tam bolo 100 ľudí a bolo len 20 bochníkov. Tak sa jeden poboril, ale toto mám dať týmto 100 ľuďom? Veď to sa nikto z toho nenaje. Ale Elizeus potom povedal, že takto vraví Hospodin, najedia sa a ešte sa aj zvýši. A naozaj sa tak aj stalo. Z toho chleba, ktoré bolo, ešte sa aj zvýšilo. Keď vlastne si uvedomíme, že Ježiš nasýtil 5000 ľudí, mužov, s niekoľkými chlebmi, s niekoľkými rybami. Nie je to prvý prípad toho, že Boh spôsobil, aby jedlo, ktoré sa zdalo, že nie je dostatočné, že to rozmnožil. Pri Elizeovi teda nachádzame mnoho príbehov, ktoré svedčia o tom, ako on počúval Boží hlas. Tu pri ňom nenachádzame, že by sa búril proti Bohu a že by povedal, ale Pane, ako môžeš takéto niečo odo mňa žiadať? Možno niečo, čo nám osobne aj viackrát prišlo na myseľ. A čo ten Daniel zase vyhutuje? Lebo čo to Boh odo mňa chce, že by som ja niečo robil? Pri Elizeovi nachádzame, že vlastne počúval Boží hlas, že bol vedený Božím duchom a on bol ten, ktorý nie že by spôsoboval nepokoj medzi ľuďmi, ale on sám viedol aj druhých ľudí k tomu, že by Boha nasledovali. Že by sa mu odovzdali. A že by aj oni Bohu slúžili. Sú tu ešte niektoré príbehy, ktoré nachádzame o Elizeovi, ktoré by som predsa chcel, aby sme si ich detailnejšie pozreli, tak o nich budeme pokračovať na budúce. Lebo každý jeden z nich je vlastne zvláštny dôkaz Božej starostlivosti. A taktiež aj ukazuje Elizeovu ochotu Boha nasledovať. Vtedy, keď Eliáš končil so svojou službou, keď mala služba, alebo ten duch zostúpiť na Elizea, on sám bol ten, ktorý povedal, daj mi dvojnásobok toho ducha, ktorý spočíval na tebe. Inými slovami, on si prial, že by Pán Boh jeho použil ešte viacej. On úplne sa odovzdal do Božej služby, aby konal všetko, aby čím viacej ľudí zadostal za Boha.
vtedy, keď Pán Boh splnil túto jeho túžbu, túto jeho prosbu. On jednoducho robil všetko to, k čomu ho Boh viedol. Je to výzva vlastne aj pre nás, aby sme smelo išli dopredu za Pánom a že by sme sa nebáli vykročiť krok viery aj do niečoho, čo sa nám zdá byť neznáme alebo neisté. Nie je to tak, aby sme boli nerozumní, že by sme vyšli na strechu a že by sme povedali: Pane, ty si povedal, že prikážeš anjelom, že by ma strážili, tak ja teraz skočím z tejto strechy a ty ma, Pane, zachovaj. V žiadnom prípade, že by nám také niečo ani neprišlo na myseľ. Ale ide o to, že ak prežívame, že nás Pán Boh volá do niečoho, aby sme išli, aby sme aj len možno našim domácim rozprávali o Bohu, alebo že by sme sa modlili za nich, alebo že by sme sa modlili za ľudí okolo nás a že by sme im svedčili o Ježišovi, že by sme nepovedali: ale nech to urobí niekto iný, ja sa necítim na to. Boží duch je ten, ktorý nás splnomocňuje, že by sme mohli naplniť Božie slovo aj vtedy, keď sa to zdá byť nemožné. Nech nám je Pán Boh v tom milostivý, aby sme nezabúdali sa v každej chvíli pozerať na Pána. Že by sme nestrácali zo svojho pohľadu kríž, lebo On bol ochotný až na smrť ísť. Pán Ježiš bol ochotný až na smrť ísť pre teba aj pre mňa. Buďme aj my ochotní z vďačnosti obetovať aj len kúsok svojho času alebo svojej síly alebo aj toho, čo nám Pán dal, aby sme Jeho meno oslávili aj v našom živote. Aby sme Jeho kráľovstvo hlásali, kým je ešte čas, kým je ešte doba milosti. A k takému dielu sa Pán Boh určite prizná a nás požehná. Pretože aj Peter to vo svojom liste hovorí, lebo Božia vôľa je, že by každý prišiel k spoznaniu, kto je Ježiš a čo pre každého človeka urobil. Nech nám je Pán Boh teda milostivý, aby sme my sami to nikdy nezabúdali, ale že by sme nezabúdali o tom aj rozprávať aj ľuďom okolo nás. Amen. Amen.